Vítám posluchače našeho svazového podcastu a vítám tady svého vzácného hosta, kterým je Alfonso. Dobrý den. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Kdybyste měl říci váš příběh, vy jste byl atlet, byl jste statistik, nebo stále ještě asi nějakým stylem jste, komentujete závody, jste zároveň manažer, tak jak ta vaše cesta vlastně probíhala? Áno, je to všetko prepojené, ale všetko je to v znamení atletiky a znamení až takého fanatizmu môjho osobného k atletike, k číslam, k výkonom, k menám a k štatistikám a tabulkám, kde sa to všetko začalo. Postupne som aj počas toho mnohé tie veci sa prelínajú. Začal teda behať ako žiak, 13-ročný, 14-ročný, súťažil som ďalej. Potom to už počas toho súťaženia prerastalo povedzme do moderovania menších súťaží priamo na štadióne. A postupom ďalej samozrejme rastla tá novinárska činnosť, potom sa vyvíjala pomocná organizátorská na vtedajšom mítingu PTS ešte v koncom 70. začiatkom 80. rokov v Bratislave. A vlastne to začalo prerastať do pomoci, povedzme pri nasadzovaní, pri štartovej listine a na tom mítingu PTS tých úloh pribúdalo. A medzi tým ale som ako keby ukončil tú svoju atletickú bežeckú kariéru, ale neustále vzrastala tá komentátorská, tá novinárska, aj štatistická ďalej pokračovala. Bol som členom tej povestnej českej skupiny, vtedy sa tak volala, ktorú viedli také renomované mená ako Jan Poper alebo neskôr Jiří Havlín, ktorá vlastne zabezpečovala tvorbu tabuliek pre celý svet v tom čase. A postupne to prerastalo až do toho momentu, že som začal moderovať aj veľkú PTS-ku priamo na štadióne. Mal som tu česť odmoderovať 2 svetové rekordy Sergeja Bubku priamo v Bratislave na štadióne a takisto aj tá organizátorská. A postupne to prerastalo až do tej manažerskej činnosti, ktorá sa začala érou Šárky Kašpárkovej, čo bola moja taká prvá atletka svetového formátu, s ktorou som spolupracoval. Postupne to pribúdalo, keď ma oslovili Jan Železný a Roman Šeberle, keď som sa stal ich manažerom. Potom v roku 2002 začala éra Zlatej tretry a potom celý ten vývoj až do dnes. Já tady mám připravenou takovou možná těžko odpověditelnou otázku, ale pojďme to zkusit. Kdo byl podle vás nebo je stále nejtalentovanější československý atlet, kterého jste poznal? Tak to je veľmi ťažká otázka, lebo ich bolo viac samozrejme. Možno mi napadne v prvom kole Jan Čado, ktorý bol skvelý trojskokán a bol úžasný talent. Istotne nedostal zo seba poctivou prácou to, čo možno mohol, keby sa tomu venoval naplno, a objavili sa mnohé ďalšie talenty v rôznych disciplínach, aj keď treba povedať, že tá prevaha sa objavovala najmä v skokánskych a technických bračských disciplínach alebo v viacbojoch, ale istotne veľkým talentom bol Jan Železný, ktorý pre mnohých, keď ho stretnú na ulici, aj v minulosti to tak bolo a aj dnes, si nemyslia, že to je práve ten chlapík, ktorý dokázal hodiť oštepom najďalej zo všetkých ľudí, lebo vôbec na to na prvý pohľad nevyzerá, takže vidno, že tam je obrovská dávka talentu a naozaj tie talenty sa neustále rodia a vidno to aj v poslednom období. Či už na Slovensku som mal možnosť zažiť tú najúspešnejšiu éru Jana Volka, ktorý vlastne z obyčajného bratislavského chlapca sa stal halový majster Európy. To by si nikto na začiatku jeho kariéry nepovedal, že je to vôbec možné, lebo častokrát sledujeme tie úspešné príbehy z nejakých ťažších podmienok, z nejakých hôr alebo niekde, kde sa ťažko dá dostať. A vidíme to aj v zahraničí a toto bol úplne obyčajný chlapec, sídliskový, skoro môžeme povedať, ktorý zrazu sa stane najlepší Európan. A samozrejme teraz sledujeme spoločne všetci napríklad skvelý príbeh Lourdes Glorie Manuelovej, ktorá takisto ukazuje, že aj v týchto podmienkach dokážu vyrásť veľkí atleti. A treba povedať, že bolo na druhej strane aj veľa talentov, povedzme v juniorskom alebo aj dorastenskom veku, ktorí potom v tom seniorskom už neboli schopní z rôznych príčin na tie skvelé výkony mládežnícke nadviazať tak, aby sa ďalej zlepšovali. Vy už to tady vlastně jste zmínil, vy jste manažér nejen závodů, ale právě i atletů. Tak jak se člověk dostane k takovéhle vlastně pozici a co pro to všechno musí udělat? Áno, je to veľmi špecifická oblasť, aj preto dnes mnohí manažéri, ako som ja,
sú aj súčasťou meetingov. Treba na to dávať pozor, aby neprichádzalo ku konfliktu záujmov, to je jasné, to stráži Svetová atletická federácia, keď udeľuje licencie manažerom, aby k tomu neprichádzalo, že sa to zneužíva. Môže existovať tá kombinácia, ale musí byť pod striktným dohľadom a podľa pravidiel, ktoré na túto činnosť platia. No a ja som sa k tomu dostal cez štatistiku, že organizátori meetingov ma oslovili, či by som nepomohol, keďže som vedel o výkonoch, o menách pri zostavovaní štartovej listiny. A tak som sa k tomu dostal a tak som aj ďalej postupoval vlastne v tej oblasti. No a potom, keď už organizujete meeting, potom už sa dostanete k tomu, že vlastne ste s tými atletmi, ste s tými manažermi a zrazu niektorí atleti vidia, no ale veď ten už má kontakty cez to, že bol vlastne organizátor aj na tých ďalších organizátorov, aj na manažerov a asi by skúsme osloviť, či by nám nepomohol. Čiže asi takto nejako, ale je to veľmi špecifická oblasť a len úzka skupina, ktorá naozaj sa vydá profesionálnou cestou, to môže mať ako, dá sa povedať, svoje hlavné zameranie, aby z toho mohli, povedzme, tak povediac, aj normálne žiť. Kolik je takových manažerů v tom našem československém prostředí? No musím povedať, že na Slovensku tú licenciu svetovej atletiky má už iba jeden, a to je môj asistent Jakub Durdina, ktorý teraz dokončuje štúdia na vysokej škole práve športového manažmentu. No a v Čechách sú samozrejme viacerí, ale nie je to veľká skupina a naozaj treba povedať, že v tejto oblasti vládne veľká internacionalizácia, čiže nie je žiadnou netradičnou vecou, keď atlet z jednej krajiny má manažera z úplne inej krajiny. Vy sám ve své stáji Top Athletics, můžeme říct si stáji, máte taky spoustu mezinárodních atletů. Kolik států teďka zastupujete? Nebo atletů z kolika států? Tak musím sa priznať, že to nemám zrátané, ale istotne to bude vyše 20. A takisto mnohí iní manažéri smerujú k tomu, aby tá činnosť bola viac profesionálnejšia. To znamená, že aby boli schopní ponúkať širší servis pre svojich klientov, ktorými sú atleti. Lebo je v tom zozname, ktorý treba uznať, že Svetová atletika má vyše 300 registrovaných manažerov, čo je dosť, keď si zoberiete, koľko je atletov. Takže sú tam mnohí, ktorí len čakajú, či sa im nepodarí niekoho získať, že majú licenciu, ale nezastupujú zatiaľ nikoho zo špičky, lebo Svetová atletika sa snaží sledovať top 50, povedzme maratónoch je to až top 100 a tak ďalej, ale nejde už za túto hranicu, tam už je to potom ponechané na samotných atletov alebo národné federácie, aké zvolia prístupy, ale to sa tiež zmenilo v posledných rokoch, kedy si bolo potrebné získať licenciu od každej tej národnej federácie, s ktorou ste mali atleta, s ktorým spolupracujete. A teraz je to našťastie centrálna licencia Svetovej atletiky, čiže ten manažer, ak má medzinárodné zastúpenie, nemusí s každou jednotlivou národnou federáciou individuálne riešiť to svoje zastupovanie, prípadne licenciu pre danú krajinu, lebo dnes je tá licencia daná celosvetovo z pohľadu World Athletics. Jaká jména máte ve své stáji? Já si myslím, že většina lidí bude asi v atletickém prostředí vědět, ale tak ať nalákáme lidi. Co jsou vaše největší hvězdy? Tak ťažko povedať. Ja si vážim všetkých rovnako, ale samozrejme sú tam takí, čo majú väčšie úspechy. Tak by som to nazval. A isté, že tam mám silnú, povedal by som, dvojicu z Grécka, čo je Miltiadis Tentoglou a Emanuel Karalis. Dvaja naozaj špičkoví atleti na tej najvyššej svetovej úrovni. Zastupujem aj, ale to je vďaka českým trénerom, japonskú olympijskú víťazku v hode oštepom Haruku Kitaguchiovu. Ale dostal som sa aj k Andersonovi Petersovi, čo je zasa oštepár z Grenády, dvojnásobný majster sveta. Alebo Kirani James, z hodou okolností tiež z Grenády, tiež veľká legenda štvorstovky. Alebo z tých novších, ktorí teraz ako sú na vzostupe, povedzme, je to kanadský šprinter Jerome Blake, ktorý bežal nedávno pod 10 stovku, hĺbšie za 9,93 v Botswane, ak si to dobre pamätám. A takisto mnohí ďalší. Čiže to zastúpenie, povedzme, z mojej skupiny, alebo aj, povedzme, slovenský diskár Kristian Čech, ktorý suverene vyhral nedávno Diamantovú ligu v Číne. A je tam viacero takýchto atletov, ktorí dokážu bez problémov získavať štartové pozície na Diamantovej lige, na ktorej teda prakticky každej má moja skupina nejaké zastúpenie. Ale takisto sledujeme aj talenty a atletov, ktorí dokážu byť, verme, že v budúcnosti tými hviezdami z tých, najmä povedal by som, spriaznených krajín, lebo je to aj o tom, že niekedy, keď už pôsobíte v nejakej krajine, tak si tam vytvoríte isté meno a potom aj mladší atleti alebo ďalší vidia, že
tým starším kolegom sa darí, tak potom oslovujú aj naďalej. Ale samozrejme to gro, ako vždy, ja stále cítim aj tak najbližšie sú samozrejme pre mňa slovenskí a českí atleti, lebo sa pohybujem v tom prostredí najviac. Mnohých som zastupoval alebo zastupujem a verím, že aj budem zastupovať a teším sa na túto spoluprácu a pre mňa je vždy česť s kýmkoľvek spolupracovať. Už jste to zmínil, ale jak se k vám atlet teda dostane? Máte nějaké kritérium v hlavě, které třeba si říkáte, tak od tohohle výkonu už třeba někoho zastupuju, nebo naopak je to, že vás právě třeba trenér nebo ten atlet sám osloví, nebo jak často oslovujete třeba vy konkrétně sám nějaké atlety? Aby som ja sám oslovil, tak je to výnimočná situácia, lebo väčšinou tí atleti alebo tréneri, niekedy sa stane, že aj rodičia prídu za manažerom, lebo vedia, že je to vec, bez ktorej sa nedá dnes pohnúť. Lebo aby bolo jasné poslucháčom, napríklad na mítingy Diamantovej ligy alebo zlatej kategórie, v hale tiež zlatej, nemôžu organizátori rokovať o účasti atleta s niekým, kto nemá licenciu svetovej atletiky. Môžu diskutovať priamo s atletom. Nemôžu diskutovať s jeho trénerom, rodičom, ak títo samozrejme nemajú tú licenciu. Jasné. Takže dnes je to absolútna nevyhnutnosť a aby v tomto bol nejaký poriadok, tak svetová atletika naozaj na tom trvá a dokonca organizátor, ak by niekto diskutoval s takým človekom, čo nemá licenciu, môže dostať od svetovej atletiky pokutu za to. Takže většinou to spíš funguje tak, že vás oslovují a potom vy už jednáte dále potom s těmi atlety a pak se třeba domluvíte teda na nějakém zastupování. Presne tak. Dobre ste to vystihli. Dnes atleti cítia, že potrebujú chodiť na mítingy, takže musím priznať, že v posledných 2 rokoch tých ponúk z rôznych krajín prichádza viac takých, čo jednoducho už sa nedajú prijať, lebo musíte brať do úvahy aj to, že počet dráh je ohraničený. Ak by ste mali v tíme povedzme viacero atletov na 400 metrov, tak ak by boli ešte na približne rovnakej výkonnostnej úrovni, tak je to veľmi ťažké potom ich umiestniť na mítingy, lebo tých dráh je len 8 a vy nemôžete so svojou skupinou obsadiť 3 trebárs. Jasné. Takže v tomto je tá zložitosť a treba v tomto byť naozaj citlivý a tak troška aj diplomát a skôr hľadať tie cesty, aby to bolo možno rozložené medzi disciplínami, ale v jednej disciplíne viacerých to je zložitosť. My dnes natáčíme v hotelu po tiskové konferenci ke Zlaté tretře, což je vlastně téma, ke kterému jsem se chtěl dostat. To je největší český atletický závod, tradice. Opravdu, pokud se na ulici někoho zeptám na atletiku, tak většinou zná Zlatou tretru. A asi ji zná i díky kvůli vám, protože v historii sem jezdili ty největší jména a stále jezdí. Ale třeba když zmíníme jméno, které přitáhlo k atletice asi největší pozornost za poslední dekády, Usain Bolt, tak ten na tretře byl téměř od začátku své mezinárodní atletické konkurence. Povězte nám ten příběh, jak vlastně vy jste na něj asi jako přišel, když jste ho zval jako mladíčkého atleta a pak ty návraty a jaké třeba složité vyjednávání potom s Usainem Boltem bylo jako se světovou superstar. Áno, treba povedať, že v prvom rade je tu celá generácia organizátorov Zlatej tretry, ktorých treba spomenúť od tých 60. rokov, 70., 80., 90., ktorí sa vystriedali a majú veľkú zásluhu na tom, že ten meeting má svoju veľkú históriu a skvelé meno. No a keby sme sa obrátili na príbeh o Usainovi Boltovi, zase to vychádza k tomu, kde sme začínali, to je tá štatistika, že sledujem tie výkony, snažím sa ako keby vnímať talenty a už v roku 2004, keď ešte nič neznamenal Usain Bolt, bol len talentovaný mladík, tak sme boli dohodnutí na jeho štarte, ale potom pre zranenie neprišiel. Dokonca sme mali už aj v tlačenom programe sme mali o ňom článok. Ťažko sa zháňala fotka vtedy jeho, lebo ešte nikde neštartoval mimo Jamajky. No a potom prišiel v roku 2006 prvý raz. 2007 to nejak nevyšlo, to mal taký krízový rok a potom sa práve došlo k tomu zlomu. Od roku 2008, ako keby to bol iný človek, zrazu behal rýchlo aj 100. Dovtedy bol považovaný za čistého dvojstovkára, najmä kvôli vysokej postave, takmer 2 metre. No a vtedy sme mali to šťastie, že sme sa s ním dohodli ešte skôr, ako potom v roku 2008 zabehol svoj prvý svetový rekord v New Yorku na 100 a dodržal ten svoj sľub a prišiel napriek tomu, že sa zmenili okolnosti, lebo zrazu, keď zabehnete svetový rekord na 100, tak zrazu vás všetci chcú na štarte a všetko sa mení, ale dodržal to a potom to dodržiaval každý rok. Boli, myslím si, že 2, čo neprišiel kvôli zraneniam alebo iným okolnostiam, ináč každý rok až do roku 2017 a
tým pádom bol na Zlatej Tretre, čo bežal a štartoval 9 krát a tým sa nemôže pochváliť, teda v tomto zmysle žiadny iný meeting na svete. A treba povedať ale, že vždy sme na tom naozaj veľmi, dá sa povedať, húžev na to pracovali, veľmi skoro sme sa snažili dohodnúť o jeho účasti, prispôsobovali sme aj termín tomu, aby mohol prísť, prispôsobovali sme program disciplín a vychádzalo nám to naozaj takmer každý rok. Aj tá rozlúčka v roku 2017 bola parádna, kde mu zaspievali jamajskú hymnu a diváci sa choreom s ním rozlúčili, takže malo to svoje veľké emócie a Usain Bolt naozaj je takým symbolom Zlatej Tretry práve od toho obdobia 2008 až 2017. Je možné, že právě i jméno Usaina Bolta o to víc proslavilo Zlatou Tretru. Samozřejmě ten meeting měl vysokou úroveň už předtím, ale přece jenom to, že vám tam 9krát přijede světový rekordman, největší hvězda světové atletiky, tak asi pak v tom světovém měřítku pro ty ostatní atlety něco znamená. Si řeknou, tak když tam jezdí tak často, tak asi na tom něco bude, ne? Áno, v tomto máte pravdu. Ten fenomén Bolt zapôsobil a mnohí atleti si to povedali, no tak naozaj, ako ste to povedali, bol tam Bolt, tak idem to aj ja skúsiť, čo to tam je, ako to tam je. A musím povedať, že mnohým atletom, práve aj takým hviezdám veľkým, sa páči taký ten, dá sa povedať, až rodinný prístup v tom, že naozaj nemusia cestovať na štadión, pešo sa prejdú na tréning, kedy chcú. A aj tá nálada, aj personál na hoteli nie sú takí, že by od atletov povedzme pýtali fotky alebo podpisy, takže naozaj sa tam cítili dobre. Aj v jednom z rozhovorov som to minule spomínal, že Usain Bolt napríklad na veľkých mítingoch Diamantovej ligy, kde štartoval v Ríme, v Paríži, v Londýne, nikdy nechodil na spoločnú stravu s atletmi, kde sú všetci, ale v Ostrave chodil. Bo tam sa cítil úplne v pohode, uvoľnený, debatoval a naozaj to mal u nás rád. Starali sme sa o ňoho a vždy sme mu vychádzali v ústrety a bola to skvelá tradícia. Troška možno povedať, že diváci sa naozaj ako keby v úvodzovkách namlsali Boltom a potom, keď ukončil kariéru, sme mali možno 2-3 ročníky, do toho ešte aj pandémia, kde sa nám úplne nepodarilo naplniť štadión na Zlatú Tretru, ale teraz už myslím si, že sme na dobrej ceste aj kvôli Duplantisovi, alebo verme, že aj kvôli tohtoročnej Tretre, keď príde prvý raz Noah Lyles, ktorý mal byť podľa mnohých novým Boltom, ale ešte mu k tomu veľa chýba, najmä tie rekordy. A tak bude tu aj ďalší, podľa iných zasa, budúci Bolt, a to je Gaut, ktorý možno, že má naozaj našliapnuté na výnimočnú kariéru, ale ja to stále hovorím, niekedy sa objaví, kto prekoná Boltové rekordy, ale nový Bolt tu nebude. Bude tu len niekto iný. Bolt ostane Boltom aj preto, ako sa správal, akú mal charizmu, ako prepájal vlastne super výkonnosť aj s takou mediálnou, naozaj veľmi pozitívnou publicitou a propagáciou a priateľským vzťahom. Vy jste to vlastně nakousl. Ty lákadla letošní Zlaté Tretry, opravdu ty jména opět jsou skvělé. Mně vždycky v minulosti přišlo, že se jako organizátoři snažíte nedělat jenom dejme tomu plané závody, že tak bude tam 15 stovka, bude tam, nevím, bude tam 100, ale nějaký příběh vždycky hledat pro ty sportovce a ukázat, že se dá běžet třeba na nějaký rekord, dá se něco překonat. Je to pravda, že se vždycky trošku hledá třeba ta cesta, aby to bylo i atraktivní, protože vy nejste vázaní jako Diamantová liga těmi disciplínami, takže můžete tam dát do programu třeba 300 nebo nějakou netypickou disciplínu? Áno, je to presne tak. Snažíme sa nebyť len nejakou ďalšou verziou meetingu Diamantovej ligy, ale niečím iným. Aj z pohľadu tradície, teda to znamená v prvom rade dávame pozor, aby štartovali všetci najlepší domáci atleti. A takisto veľkou tradíciou je hodoštepom kvôli Janovi Železnému, teraz už ako riaditeľovi meetingu. A toto všetko udržiavame a snažíme sa niekedy vylepšiť niečím, čo sa nám podarí. My sme boli známi tým, že naozaj k nám chceli chodiť atleti behať 300 metrov, lebo svojho času zabehol 300 u nás aj Bolt. Jedinú svoju v živote súťažnú, čo bežal, bola práve v Ostrave. V dešti. V dešti a prepálil to a nezabehol vtedy ten najlepší výkon histórie, až musel prísť Wade van Niekerk a ten ho zlepšil. Žiaľ, ten rekord nám už zobral Tebogo medzičasom, ale ten ženský na 300 stále máme, Shauny Millerovej, Ujbovej, takže to nás teší a snažíme sa vždy niečo priniesť, čo by divákov zaujalo a v tomto chceme byť v niečom iný, aby
ten program bol naozaj zaujímavý, aby to bolo vystavané ako také, nechcem povedať, že divadelné predstavenie alebo film, ale asi áno, aby to malo nejaký začiatok, prvú nejakú vrcholnú časť, potom sa nadýchnúť na tú druhú a aby to vyvrcholilo naozaj niečím, čo najviac divákov udrží v napätí až do konca. Co jsou ty teda největší lákadla? Už jste nějaké zmínil, ale na co vy osobně se třeba letos hodně těšíte na Zlaté tretře? Tak všetci hovoria o tom súboji Lyles Gaut na 150-ke, to je jasné, ale bude aj 1000 Howie Ataui, ktorí chcú bežať na svetový rekord na kilometry, ktorý je teda tiež už riadne bradatý z 90. rokov minulého storočia. A takisto pristúpime k takému experimentálnemu súťaženiu v žrdi, že budú súťažiť ženy a muži naraz, ako keby, aj keď tie súťaže budú v skutočnosti oddelené podľa pravidiel, ale bude to na jednom sektore a budú sa striedať výšky, takže ich bude len 6 a 6, aby to malo spád, aby nečakali príliš dlho na ďalšie pokusy a bude tam Karalis, bude tam Múnová, takže verme, že to bude pod hlavnou tribúnou, aj ženy, aj muži, že to bude úžasný zážitok, ale každá disciplína má nejaký príbeh, keby som povedal z takých, čo možno, že menej zaujmu, tak upriamil by som pozornosť 3000 metrov prekážok muži, kde chcú bežať veľmi rýchlo Damian Vích a Tomáš Habarta. To znamená, že český rekord. Tak prečo nemyslieť na rekord meetingu, nemyslíme na žiadny svetový alebo európsky, ale priamo na český rekord. A tomu chceme to pole štartové aj vodičov uspôsobiť, aby naozaj títo dvaja českí bežci mohli atakovať národné maximum a tým pádom si aj potvrdiť svoje kvalifikačné ambície na šampionáty alebo aj 400 metrov prekážok, kde tiež vidno, že mužíkov rekord z 97. je na spadnutie a práve Vít Miller a možno aj mladý Michal Rada sa k takémuto výsledku v silnej konkurencii ľudí, ktorí tam zabehnú takýto čas, ktorý bude lepší ako rekord národný, tak by sa k nemu mohli dostať. A samozrejme ďalšie české hviezdy ako Jan Štefel alebo Amálie Švábiková, Tomáš Staněk, ktorí môžu ašpirovať na vysoké pozície v svojich súťažiach a v neposlednom rade aj Karolina Maňasová, ktorá už by chcela konečne pokoriť Kratochvílovej, dlhoročný český rekord ešte z 81. To už je tiež riadna doba. To je ešte starší rekord ako ten svetový Kratochvílovej na 800. No navíc je to domácí závodnice, takže myslím, že i domácí fanoušci jí tam hodně poženou. A aby som nezabudol takouto špecialitou, vlastne takou najnovšou bude 800 žien. My sme dlho váhali a chceli sme usporiadať 600 žien, kde sa nám zdalo, že by sa dal zabehnúť neoficiálny svetový rekord. To je lepší čas ako 1:21:9, myslím, čo nie je úplne slabé, ale nie je to ani, myslím si, že neprekonateľné. Ale napokon, a chceli sme to napasovať, tak povediac, na Femke Bolovu na začiatok sezóny, ale nakoniec došla správa od nich aj z ich kempu, že nechce ísť 600 a že by teda bola pripravená ísť 800, tak sme sa dohodli a pobeží Femke Bolova svoju prvú 800 vonku po príprave 800-kárskej práve v Ostrave. Tak to jsou skvělé příběhy. Myslím, že lákadlo je opravdu velké. Vy jako právě dlouholetý manažer a činovník v atletice máte velký vhled do toho. A jak moc je dnešní doba složitá pro atletiku všeobecně, doba sociálních sítí, doba všeho rychlého konzumentu a atletika je prostě atletický meeting, je prostě akce, kde člověk přepíná taky sice rychle tu pozornost z jedné disciplíny do druhé, ale mám pocit, že oproti těm globálním sportům atletika spíš stále hledá tak nějak tu svoji pozici a třeba v konkurenci samozřejmě fotbalu, hokeje je to velmi těžké, ale jak vy vidíte tu pozici atletiky ve světě a celkově u diváků? Myslím si, že po odznení koronavírusu, tej pandémie, ktorá zabrzdila všetko, lebo atletika bola na vzostupe, ale došlo k takému zabrzdeniu všetkého, tak sa to začína naozaj vyvíjať tým správnym smerom, že aj svetová atletika ustupuje z niektorých tých konzervatívnych pozícií, aj čo sa týka reklamy, aj čo sa týka nejakých iných sprievodných show elementov, ktoré sú povolené a trošku aj čo sa týka pravidiel, ktoré sú niekedy v atletike naozaj veľmi náročné, až sa nám zdajú, že tiež príliš konzervatívne. Použijem príklad napríklad halovej 400, keď si možno niektorí priaznici spomenú na halových majstrovstvách sveta 2018, bol jeden rozbeh na 400 metrov, kde z tých, čo dobehli, všetkých diskvalifikovali. Čiže vlastne to nemalo žiadne výsledky, lebo bolo prísne, striktne posudzované, či o milimeter niekto nevybočil a bola to pravda podľa pravidiel, ale
istotne treba s tým niečo robiť, lebo to kazí imidž atletiky a tak ďalej, tak sa prišlo na to, že raz je to povolené. Sa zmenilo to pravidlo. Čiže neustúpilo sa úplne, ale zjemnilo sa to a takisto aj mnohé ďalšie veci sa vylepšujú neustále smerom k tomu, aby atleti mohli ponúknuť čo najlepšie výkony a na druhej strane, aby to bolo aj pre divákov ľahko pochopiteľné, aby sa nestávalo to, že skončí prenos z nejakého šampionátu, diváci videli, kto vyhral a 2 hodiny potom sa rozhodne, že ten víťaz je diskvalifikovaný a zrazu je to niekto iný. A čo si tí bežní priaznivci a diváci majú o tom myslieť? Keď oni videli niekoho, kto vyhral a napokon to tak nie je. To sa vo futbale nemôže stať, aj keď isté, že môžu byť nejaké kritické prípady, kde sa výsledok mení po zápase, ale takých je minimum. Čiže v atletike chce byť v tomto moderná. Napríklad ďalšia taká vec, čo má byť v chôdzi, napríklad, a už sa to skúša, že sa budú kontrolovať to dodržiavanie pravidel na základe čipov, že to bude elektronické a automatické, nebude to podľa rozhodcov. Áno, to nám v minulém díle říkala trenérka Kateřina Čermáková. Čiže vlastne to je ďalší taký moment, ktorý tú atletiku posúva niekde inde a takisto budeme mať v septembri teraz nový svetový šampionát, takzvaný ten najdokonalejší, keby som to tak preložil, ktorý ponúkne nie všetky disciplíny v modernom formáte, v rôznych takých postupoch, aj samozrejme so show elementmi a samozrejme s najväčším prize money v histórii atletiky. Takže toto všetko sú veci, ktoré chcú posunúť atletiku čo najviac dopredu a ako ste spomínali správne, aj na tom konkurenčnom poli s inými športami, ktoré tiež nespia, tiež inovujú, tiež vylepšujú a predsa len ten mediálny priestor je ohraničený, takže nájsť si to miesto na výsledni, prípadne osloviť sponzorov, bo tých tiež nie je tak, že by ste ich zvesovali každý deň alebo vyberali z rukáva, takže treba o toto všetko zabojovať a v tom atletika sa chce modernizovať, ale nie tak zase, aby stratila ten punc z toho, že to je naozaj šport, ktorý sa dá exaktne odmerať a verím, že to nepôjde cestou, že 100 metrov sa zmení na 110, len aby sa dosiahol nejaký nový rekord, tak ako je to nútené napríklad robiť vzpieranie, kde sa neustále menia váhové kategórie a potom majú neustále nové svetové rekordy. A samozrejme je tu téma, ktorá aj teraz sa otvorila pri tom čase v maratóne po 2 hodiny, keď sa porovnávalo, ako sa niektoré disciplíny zlepšujú, ako niektoré možno z nejakého pohľadu stagnujú. A stále tam máme 10 naozaj veľmi dôležitých svetových rekordov ešte z 80. rokov z tej éry, aj ten najstarší 800-kársky ženský a veľa sa o tom hovorí, čo s tým. A tomto by som ja len dodal, že každý rekord jedného dňa bude prekonaný. Kedy to bude, to je samozrejme otázka, lebo teraz sa nám zdá, že napríklad gula žien, že to nie je možné prekonať, alebo 100 žien, 1049, ale prečo nie? Keď sa objaví nejaký super talent, na druhej strane treba dodržiavať a strážiť všetky iné pravidlá, čo s tým súvisia. A ja si myslím, že aj ten najstarší rekord na 800 metrov, už som to povedal viackrát, tento rok bude prekonaný podaní najmä veľkej adeptky Britky Keely Hodgkinsonovej. Když třeba sledujete teďka boom kolem běhání, který je samozřejmě tady v Česku podporovaný třeba Rančekem a takhle vidíme vyprodané maratony, půlmaratony všude kolem i v evropských zemích, tak nezvažovali jste třeba, že byste přiřadili ke Zlaté tretře nějaký veřejný běžecký závod, kam by lidi mohli přijít a potom by šli už na ten závod atletický? No treba povedať, že máte úplnú pravdu v tom, že naozaj boom behania neustále existuje, dokonca neustále napreduje a vidíme to aj, ako tie najväčšie maratóny sú vypredané. V Londýne zvažujú, že budú mať 2 maratóny dokonca, v sobotu aj v nedeľu, aby uspokojili všetkých, ktorí chcú štartovať. A vidno to aj v menších mestách. Dnes máte prakticky každé mesto chce mať svoj maratón alebo polmaratón alebo aspoň cestný beh na 10 km alebo nejakú inú vzdialenosť. A vidno naozaj, a veľmi potešiteľné je aj to, že aj európski bežci začínajú viac držať krok s tými africkými, o tom nie je pochyb. A čo sa týka samotnej Ostravy, tak my tam máme projekt maratónu Emila Zátopka, zlatého maratónu Emila Zátopka, ktorý už mal 2 svoje ročníky a teraz pripravujeme 3. a myslím si, že to by mohla byť tá cesta, aj keď necelkom ten záujem naplnil tie naše očakávania, ale každý začiatok je ťažký a uvidíme, ako to bude ďalej, lebo my sme prišli práve s myšlienkou prepojiť to so štadiónom. Štart aj cieľ je na štadióne, tak ako Zlatá tretra, je to tam sa spomína často, že je to ten štadión, kde behával aj Usain Bolt, poďte si aj vy zabehnúť, môžete. Aj keď tie ďalšie veci, čo sa týka Ostravy, sú zložitosťou z pohľadu rôznych stavebných prác, ktoré vládnu v meste, čo je pochopiteľné, treba cesty upravovať, vylepšovať a zatiaľ len hľadáme, povedzme, ideálnu trasu pre takýto maratónsky beh.
Máte nějakou historku z třeba jednání s atletami nebo ze Zlaté tretry, která ještě nikdy nezazněla? Mohl byste nám říct něco ze zákulisí, jak třeba probíhá jednání s nějakými atlety? Jestli měl někdo nějaké požadavky, které jste si řekl, to jsem v životě neslyšel třeba? Väčšinou sme to všetko zvládali, ale istotne, a najmä tie začiatky boli zložité. Aby sme všetkých uspokojili, častokrát to končilo tým, že sa išlo do nejakej tej siete rýchleho občerstvenia, lebo atletom, ktorí sú zvyknutí na americkú stravu, to proste vyhovovalo, alebo potrebovali riešiť nejaké iné veci. Niekedy sa stalo, že možno mali záujem navštíviť nejakú diskotéku po pretekoch mimo hotela, tak tam tiež išlo aj otázky bezpečnosti, aby sa nič nestalo a rôzne situácie. Veľakrát sme riešili to, že im buď neprišli, alebo niečo sa stalo s oblečením, alebo s obuvou, tak sme museli rýchlo niečo nakupovať. Najťažšie boli samozrejme tie koronové ročníky, kde sa nám podarilo to, že nebol ani jeden vynechaný rok Zlatej tretry, ale bolo to náročné a stalo sa napríklad, že africkí bežci sa vydali do blízkeho parku behať a zrazu bežní občania Ostravy začali dávať na sociálne siete, že čo sa to tu deje, je korona, nám tu behajú bežci a tak, takže boli to také zložitejšie situácie, ale podarilo sa to udržať a stalo sa nám aj to, že jeden z bežcov, to bola najťažšia situácia za posledné roky, práve čo sa týka korony, jeden z tureckých bežcov bežal 10 000 a počas tej 10 000 nám prišli doktori povedať, že pravdepodobne mal pozitívny test. Tak sme museli hneď stiahnuť a potom bol 2 týždne v Ostrave na hoteli. Zatvorený. Tak naštěstí všechny ročníky proběhly. Ale nic sa nestalo. Přesně tak. Našťastie. Nevím, jestli to můžete říci, ale kolik stojí dostat sem třeba Usaina Bolta nebo v dnešní době Armanda Duplantise, třeba zhruba, nemusíte do koruny. Nehovorí sa o tom, nesmieme to ani hovoriť, lebo máme také dohody s ich manažérmi, cez ktorých tieto je to 6místná cifra? Ale je. V prípade Bolta áno, v prípade Duplantisa nie. Je v dnešní době atlet, který by stál za tu 6místnou cifru? Asi ani nemyslím. Z toho pohľadu tým, že Duplantis je vlastne tá jednotka. Iná situácia je povedzme v cestných behoch a maratónoch, kde bežci štartujú menej oveľa. Tí najlepší možno na 1, na 2 maratónoch za rok, tak tam si viem predstaviť, že tie štartovné sumy pre tých úplne najlepších typu Sebastiana Saveho teraz sú istotne vysoké, ale to nemáte viacero štartov za rok, takže asi. A tieto maratóny navyše, ako ste to aj spomínali, prežívajú naozaj zlaté obdobia. Aj ekonomicky sú veľmi dobre zabezpečené. Na závěr, kde vidíte meeting Zlaté tretry za 5-10 let, nějakou budoucnost? Ja by som ho rád videl, a to je môj taký možno cieľ, lomeno plán, lomeno želanie, že by sa vytvoril silný taký európsky okruh meetingov s európskymi sponzormi, s európskymi televíziami, kde by zámorskí atleti nie, že neboli, ale boli v menších počtoch a práve európska atletika by si vytvorila z tých tradičných podujatí, ako im je aj Zlatá tretra, spolu aj s európskymi meetingami Diamantovej ligy ešte zaujímavejší okruh. Tak třeba to dopadne, my budeme držet palce, držíme palce, ať to svíde Zlatá tretra, moc se na to těšíme a děkujeme, že jste byl hostem našeho podcastu. Ďakujem za pozvanie a želám všetko dobré všetkým atletom. Mějte se krásně. Naschledanou. Dovidenia.